Vážení priatelia a čitatelia portálu pda.sk, vítajte opäť pri našich videorecenziách, videopredstaveniach. Dnes trošku netradične sa bude hýbať kamera a zariadenie bude ležať u nás na stole. Ako už vidíte, pravdepodobne ste ho mnohí spoznali. Je to jediný komunikátor, ktorý vyrobila spoločnosť Dell so systémom Windows Phone 7 a je to Dell Venue Pro. Keď bol predstavený, tak som sa osobne domnieval, že nastane znovu obnovenie veľmi úspešnej série, ktorú mal Dell systémom Windows Mobile. Komunikátory ako Dell Exim, X50, X52, to boli v podstate vrcholy vtedajšej doby. Ponúkali plnú datovú konektivitu, mali skvelý VGA display. Okrem GSM modulu v podstate ste na ní mohli robiť čokoľvek. Dell Venue Pro sa mal javiť ako pokračovateľ tejto ságy. Nestalo sa to však, pretože ako výrobca oznámil, nebude v tomto systéme ďalej pokračovať. I napriek tomu, aktualizácie od Microsoftu máte vždy zaručené na Dell Venue Pro. Rovnako ako najnovší Windows Phone 7.5 Mango bude na Dell Venue Pro dostupný, čiže nie je potrebné sa vôbec obávať o túto ďalšiu aktualizáciu. Aj tak samotný Dell do systému nepridal žiadne aplikácie, ktoré by vám nejakým spôsobom potom v budúcnosti chýbali, respektíve chýbali by vám ich aktualizácie. Inak samotný Dell je ozaj veľmi veľké zariadenie. Jeho uhloperička displeja 4,1 palca nadpovedá všetko. Pri takejto veľkosti je trošku hmotnosť už, by som povedal, nadštandardná oproti možno podobným komunikátorom, napríklad od HTC, a to necelých 200 gramov. V tomto kontexte preto poviem, že našťastie Dell nesliahol po kovových bočniciach. Keď vyzerajú veľmi elegantne a sú luxusné, tak sú z plastu. Keby boli ozaj z kovu, tak by tá hmotnosť cez 200 gramov istotne išla a to by sme, myslím, mali veľmi jasného rekordmana v tom v kategórii najťažší vlastne komunikátor v súčasnosti. Ovládacie prvky na Delli sú klasické, ako má Windows Phone 7, to znamená šípka na návrat o krok späť, návrat do domovskú obrazovku, respektíve návrat na vaše dlaždice a vyhľadávacie tlačidlo. Dôvod, prečo si pravdepodobne kúpite Dell Venue Pro, je jeho QWERTY klávesnica. Ako vidíte, je to vlastne ukončenie QWERTY, to znamená končíme Z-kom. Má rovnako síce iba 4 rady, ale sekundárne znaky spúšťate cez klávesu FN Function, má dokonca vlastnú klávesu pre smajlíkov. Je vynikajúco spracovaná, tie klávesy sú také ako keby bublinkové vystúpené, veľmi dobre sa na nich píše. Hovorím, po pár dotykoch, po pár stiskoch máte hneď zaručené, že budete vybavovať e-maily, SMS-ky, čokoľvek, sociálne siete, komunikáciu, cez Twitter a tak ďalej, veľmi rýchlo. By som ju prirovnal k zariadeniam od BlackBerry, je ozaj veľmi kvalitne urobená, taktiež na ňu zvyknete. Pri tak veľkom zariadení ako Dell Venue Pro sú aj jej rozmery prispôsobené dokonca aj ľuďom s väčšími prstami. V tomto smere, čo sa týka kombinácia QWERTY klávesnice a dotykového displeja, dávam Dellu aj systému Windows Phone 7 jednotku s hviezdičkou, paráda. Ten výsuvný mechanizmus, celé to spracovanie komunikátoru Dell Venue Pro je príkladné. Nemáte žiadny pocit, že sa niečo prehýba, nič nevrzga, všetko drží na svojom mieste. Je to proste perfektne spracovaný komunikátor, ktorý si ozaj obľúbite a jeho bočnice plus spracovaním vytvárajú skutočne elegantný a luxusný dojem. V tomto smere opäť po výbornej klávesnici dávam Dellu ďalšiu výbornú. Nepredstavili sme si v podstate ešte ovládacie prvky. Ľavá strana je čistá. Tam vidíte je len strieborná bočnica. Na druhej strane sú ovládače pre hlasitosť. Dokonca zvýraznené pluskom a minuskom. Teraz by to malo byť vidno. A spúšť fotoaparátu. Tu na vlastne je nastavená táto spúšť fotoaparátu systémom defaultne. To znamená, neviete si túto klávesu preradiť na inú aplikáciu v systéme. Veľké logo Dell vzadu, geniálne, nádherne urobené také vrúbkovanie. Teraz myslím, že by ste to mali dobre vidno. Je to veľmi príjemné na dotyk a pôsobí to fakt elegantne. V tomto smere sa Dell vyhral.
vrchnej strane dominuje 5 megapixelový spúšť fotoaparátu s podporou pre HD video a vedľa LEDka na prisvietenie. Nový nápis Windows Phone 7. A ostali sme dlžní už len spodnú hranu a tam je micro USB konektor s dvomi reproduktormi. Čiže v tomto smere, pokiaľ hľadáte komunikátor, ktorý je dobre spracovaný, má perfektný displej, jeho uhlopiečka 4,1 palca ponúka širokouhle VGA, to znamená 480 na 800 pixlov. Je dotykový, podporuje samozrejme multitouch, tak v kombinácii s touto úžasnou QWERTY klávesnicou je Dell Venue Pro veľmi silným nástrojom na vybavovanie bežnej agendy a bežnej komunikácie. Dell Venue Pro sa u nás v redakcii ohreje len veľmi krátku dobu. Napriek tomu sme sa rozhodli priniesť vám toto video. Ešte si ukážeme, ako funguje webový prehliadač. Je veľmi, veľmi rýchly. Podporuje v podstate dvojklik. Podporuje vlastne funkciu pinch to zoom, to znamená dvomi prstami viete zväčšovať text. Vidíte, žiadne zadrhávanie, je to veľmi, veľmi plynulé. Môžeme si ukázať zobrazenie na čítanie napríklad tohto nášho článku. V tomto smere myslím, že sa Dell ozaj skutočne vyhral a respektíve použil kombináciu systému, ktorý je už vo svojej verzii 7.0 veľmi odladený. Každú chvíľu, v septembri, oktobri sa predpokladá dostupnosť Manga, aktualizácia aj pre Dell Venue Pro, takže myslím, že potom opäť získa aj tento komunikátor a všetky Windows Phone zariadenia svoje väčšie čaro vďaka veľkej aktualizácii, ktorá má priniesť, pokiaľ sa nebudem, až 500 zmien. Z toho systému v podstate je tu to isté, čo ste zvyknutí na bežný komunikátor s týmto systémom Windows Phone 7. Dell sa nesnažil ničím prispieť, ak by som to tak povedal. Nie je tu žiadna aplikácia, ktorá by bola priamo od Dellu zakomponovaná do systému. Niektorí výrobcovia sa to snažia robiť, napríklad HTC, ktoré je tým povestné, takže plnohodnotný vlastne Office. V našich článkoch nájdete aj videorecenziu, ktorá sa venuje čisto systému Windows Phone 7, takže v tomto smere by sme nosili len drevo do lesa. Mojou ambíciou a snahou bolo ukázať tento komunikátor, predstaviť jeho možnosti, hlavne skvelú QWERTY klávesnicu, ukázať vám, že tie materiály, to spracovanie je tak perfektné, že sa ozaj nemusíte báť do Dellu ísť. Dell bol tým vždy príkladný. Navyše stále funguje jeho perfektný servis, ktorý vynahradí čokoľvek. Tu ešte vidíte aj tá vysúvna strana, ktorá je bežne skrytá pod displejom. Je aj na dotyk veľmi, veľmi elegantne a príjemne spracovaná. V tomto sa ozaj Dell vyhral. Myslím, že prekonal komunikátory od HTC, Samsungu alebo LG, pokiaľ ide o využité materiály, respektíve ich povrchovú úpravu. Spracovanie myslím, že dnešná konkurencia Dellu stačí, respektíve tie komunikátory sú vyrovnané, tam nie je potrebné od tých svetových značiek, myslím, sa zaoberať tým, či ten komunikátor spĺňa tie požiadavky na tú kvalitu spracovania alebo nie. Čiže by som to tak z krátkosti zhrnul. Dell Venue Pro, veľký displej 4,1 palcový, je to AMOLEDový displej so širokouhlým VGA, to znamená 480 na 800 pixlov. Perfektný v kombinácii s úžasnou QWERTY klávesnicou, respektíve ktorá je zakončená QWERTY. Výkonný 1 GHz procesor dokáže samozrejme s tým systémom si hravo poradiť. Rovnako pre multimediálne naladených užívateľov je k dispozícii 5 megapixelová kamera s plnohodnotnou podporou pre video v rozlišení 720p, to znamená HD-čkové video. Máte tu Wi-Fi, GPS, Bluetooth, rovnako dátovú podporu vrátane HSDPA. Čiže dokonca teraz v dnešnej dobe sa tieto modely v mnohých e-shopoch vypredávajú. Je možné ho získať za sumu okolo 300 eur, čo je podľa mňa za tak vybavený komunikátor celkom slušné. Čiže z mojej strany by to bolo asi všetko. Ďakujem vám za pozornosť a teším sa opäť pri nejakom ďalšom stretnutí
alebo video recenzii. Dovidenia.